John Kevin. God business. Here you are. Červená, aj ty si červená. Try it again. No. Tri krytia balba. To je Paulista. Ty povieš, že nedostala. Vieš o tom, že nám je všetko odpustené. Absolutne si to nepamätám. Víš roka. Ja som tu nebol ani raz. Čo? 10? O, si taký statočný? Znovu za pomoci Janera som sa ocitol na ihrisku Kostolany na akcii Candy Hunt dňa 14. decembra. Prejdime rovno k hre. To spróboval John Kevin. Čo, ideme do toho? Sprintery prvý. Kokot, keď ja si už ani nepamätám túto mapu. Pán je youtuber. Absolutne si to tu nepamätám. Vyše roka. Ja som tu nebol ani raz. Čo? Tak hýbaj. Vizuál je pestrý. Veľa vecí si vieme vysvetliť aj počas hry. To je Paulista. Ty kokot, je Paulička. Ináč v hre je naspäť G36 G6082. Je to druhá replika po oprave. Trošku sa jej dopriala nová kabeláž, hop-up, rýchlejšia kadencia, hrá row opäť. A z 0,8 JAW sa vyššihla na 1,3. Je to úplne dostačujúce. A opäť mi nič neostáva. No. 7? Ako poďakovať za servis. To je stavno niekto doručí, hej? Hej. Neviem ako chceš. Ideme všetci piati. Či máte dobre tu na pozície? No musí to tu niekto držať, lebo keď salónky dostanú. Salónky sa nechávajú aj po zásahu. Ale na čo si kaziť KD? Je zvyk už sem tam ujsť bebečkam. Za 7 salóniek... Tu ide som do škôlky. Za 7 salóniek sa dá vymeniť jedna vianočná guľa. Vianočná guľa sa umiestňuje na stromček. A tým sa zvyšuje šanca na výhru. Sme v suchu, v tejto budove sa nestrieľa. Tu prebieha iba guard. God business. Here you are. Ideme chlapi. Von. Vyjdeme von, zase do stresu. Vyzerá to primitívne, je jednoducho, ale nie každý dekoráciu zakvačil. Hráč ju nezakvačil hneď. Asi to plánoval inak. Nevadí, ide sa zatiaľ loviť. Mám! Aj si ty povieš, že nedostala. Vieš o tom, že nám je všetko odpustené. Cesta k vianočnému stromčeku nemusí byť znovu jednoduchá. Treba sa mať stále na pozore. Červená. Ideš tým tam, to je tvoje? To je väčšia ako hlava. Tam to ako vyzerá teda. Červená. Ja som červená, aj ty si červená.
odstúpim. Zabehol jeden doprava. Jak to tu blíži? Mám! Pekná, pekná, pekná. Hej, uvidí. Poď teraz doprava. To môže strieľať, ale do budovy sa musíme zachrániť. Si ready? Hej, hej, červená, jasne. Poďme, poďme. Vykašli sa na nich, tam to je modrý, ale... S tebou je biznis. Koľko máme času? 4 minúty. Tak nám daj ešte 3, už sú len 4 minúty. 8 som mal doma. Áno, je. Tak čo, 2 si nám dal? Však áno, však mám dal. Dobre. Ty sa, poďte. Dobre, poďme. Počúvaj, tam je červených, takže ak budú jedni napravo. Tak tu je bol. Počkaj, tam je červený. Tam je modrý. Máš? Máš? Mimochodom, toto je chalan, ktorý hral prvý raz Airsoft. Ozaj si trúfol, takto sme úspešne dopadli. Už to svieti červenou a je to dobré znamenie. Stromček je len jeden a ešte k tomu je tam nie jedna guľa, iba červená. Aspoň správa? Teraz sa mu ochráni vetrový. To bude sekundy iba. Ja som bol pri Mikulášovi, tak boli 4 minúty, mohli ubehnúť 3 niečo, to sú sekundy už čo sa hrá. Taký hromadný útoky na stromček. Ale modrí mali mať modré gule, nie? Tak aj majú, oni nemajú na stromček ani foto. No, tak to je po piči. Konec. Áno, signalizujúca sirena sa nám hlási. Ja. Ako i na začiatku, tak i na konci. Pre mňa to znamená úspešné ukončenie kola za pomoci môjho týmu. No, ešte by som určite do pozornosti hodil šikovné ruky Olivera. Jeho servisný Instagram nájdeš v popise videa. Nechce sa ti čakať, si dokonca zo stredného Slovenska, máš inú repliku ako M4, príde ti už oprava nemožná, nič není v tomto šikovnom chalanovi stratené. Jednoducho si tu dole pod videom nájdi Instagram a už si komunikujte medzi sebou, o čom len chcete. Držím palce a určite dopadneš spokojný, tak ako aj ja. A v podstate vďaka nemu som momentálne kde som, lebo držím v ruke prostodela. Možno je už nemala overená metóda, tak sa akurát zhovára, čo ako by bolo fajn. Keď naši boli, potom sa vyserme na vodárku a hneď to tam obsadíme, oni sa tam nedostanú. Takže zbierať, potom zamieňať a zamieňať. Keď prídeš v stromčeku, čo budeš robiť? Zdobiť a zdobiť. Donútra, verte to tam! Chvíľu sa zase pokúsim spraviť zo seba dobráka. Nebudeme toľko hantiť. Poďme pomáhať so zdobením, aby pred Vianocami nebolo toľko stresu. Try it again. Hej, Aj nemôžeš to. Máme jednu? Šikovný. Mám. 1, 2, výborne. Budeme potrebovať ale kryciu palbu. Mám. Mladému daj. Na 3 krycia palba. Hej. Raz, 2, 3. Poď! Ich 15, 17, neviem, 19, či 3 boha. Dobre, idem skúsiť dať čo zľava poriešiť. Poď.
Dobre. Jeden určite, druhý možno. Ten s vami, chlapi. Tu boli dvaja, jeden išiel, druhý bol. Mimochodom, treba sa porozhliadnúť po kanáli na YouTube, prípadne do popisu pod týmto videom. Je tam zoznam ako Counter-Strike, Kostolany a zoznam Christmas Time. Verím, že Christmas Time pribudne ešte kopec gameplayu a budeš môcť si robiť predvianočný alebo vianočný vibe. Dostal! Nedostal ani raz? Ale oni neohrozili. Ozaj slušná cesta s chalanmi. Klasický obranný postup dopredu, za víziami, prípadne cieľom. Jednoznačne. Poďte. Boha. Nevždy je to len nové bečo, ktoré letia vzduchom. Dobre. Big up. Guličku. Ja nemám nič, ale typujem, že sold out, čo? Áno, tentokrát som Santovi neprispel, ale šiel som ako taká spojka. Ale toto bol taký krásny postup lesom, jak vy. Ideme spraviť niečo je skutočné? Idem ja. Skúsim to. Nemáš ilúzia? Vôbec, ja som šiel len s vami. Ale jedna bola ostatná, kde ty? Ostatný za to. Naspäť pre gulu? Hej, a nemáme to tak. Modrý. Paleta, táto. Mám! Aspoň som sa o to snažil. Máme nejaký čas, ešte nejaké tie momenty. Gule. Pozrieme. Hej. Doma? Neboj sa, aj doma ťa to počká. Tak 40 metrov. Dobre. Jak to vyzerá, kurva? To je v suchu. Aha, viem, jasne. BT1. Ono sa niekto prebojoval aj sem. Ale to je len moje do mňa. Do piče. Pekná! Ejha. O, škoda. Kolik ti je? Hej. 10? To už je taký statočný. 10 rokov, pre Boha. To, čo som robil ja v 10, teraz mám 27. Fú, neviem. Koho tiež skončilo v náš prospech. Už to nebolo čisté konto. Niečo na stromčeku už svietilo aj na modro. Každopádne, ďakujem za akciu Anorovi a bande, čo s nami bola, Ihrisku Kostolany a Oliverovi za servis predovšetkým. Očakávanie sme naplnili, môžeme ísť domov spokojní a tak všetko dobré do nového roku, veľkého todovania, dobrý štart a nech sa darí.